Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level. Identifikuj sa, prosím. Identifikuj a kontroluj špecifické elementy na stránke. Budeme mať na stránke viacej elementov a budeme meniť ich vlastnosti. Okrem atribútu class, ktorý sa používa pre viac elementov, máme aj atribút ID, ktorý by mal byť jedinečný. Všimnite si, to slovo mal byť. HTML je miermilovný jazyk, ktorý vám odpustí aj nejaké chyby. Takže keď pridáte to ID k viacerým elementom, tak to bude fungovať. Ale na čo to robiť, keď pre takéto prípady treba použiť class a ID treba použiť jedinečne. Takže ID sa dá prirovnať k občianskému alebo vodičskému preukazu. No a na rozdiel od triedy, kde používame pred menom triedy bodku, pred menom, ktorý priradíme k ID, pred tým jedinečným identifikátorom, používame hashtag. Takže ID zodpovedá hashtag. Class by zodpovedala bodka. Takže máme tu tri elementy v neusporiadanom zozname, ktoré majú ID element 1, element 2, element 3. To sú tie jednotlivé prvky toho zoznamu. No a našou úlohou je pridať tie štýlové pravidlá. Element 1 má pravidlo, že farba písma má byť červená. Pre element 2 máme zmeniť zarovnávanie elementu. Tak skúsime dať zarovnanie na stred. Vidíme, že sa ten element posunul do stredu. Tu je rovnaká medzera a tu. Teraz musíme vytvoriť celé pravidlo pre element 3. Tak najskôr dáme ten hashtag. Meno elementu to je element 3. Ten element si môžeme pomenovať. To ID môže byť ľubovoľné meno. Kľudne by tu mohlo byť aj šípy alebo čo chceme. Takže hashtag, meno a množinová zátvorka. Hneď si pridáme aj koncovú a máme pridať dvojicu farba pozadia a hodnota pozadia. Takže farba pozadia a nastavíme ju na zlatý prúd. Golden rod. No a tým je naša úloha splnená. Okrem toho tu ešte máme obrázok, ku ktorému je tiež priradené nejaké ID, zdroj obrázku a podnadpis H2. A toto všetko je uložené v elemente div. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali jednoznačnému identifikátoru ID a v CSS mu zodpovedá hashtag. Na rozdiel od triedy class, tejto triede zodpovedá v CSS bodka pred menom triedy.